spaľovač. A čo vlastne ideme robiť? No na tie dáme po medníku a tamto na šestky, tak tam musíme rozobrať a pozrieť a dať materskú mriežku. Mriežky budeme dávať. Tie sa tu, kde sme ich dali, aj tam sa. Tam sme ich dali, áno. Hladina. Už mi idú po rukách. No. Zlezy. Tu sme dali, to je z jednotky tamto, daná sen matka bola. Rozkládla. Aha. Rozkládla a takú vyžratvo. Prečo? No nič, tento naháme vonku. Rozkládla to a začala oné. Potom čo bola ako matka po nej, tak tá je tu. No dívaj, toto sa veľa ako otrhlo. Čo to? Veľmi teplo asi, že sa to tak odvalilo. A tu Že ich začalo topiť. To je taká divočina. To sa larvy, trúdie. Trúdie larvy sa tu. Trúdie larvy. Už sa aj už sa aj materské misky. Jedna, druhá. No, pekne. Zásobný trúdi plod, trúdiská materská miska, suchá, no, tu sa pele, kde to dám? To ti uvoľním. Pozrieme si tento. Zanesený zásobami. Trúdy žerú ako besnie. Tu. Teplo je v ňom, fajne. Kúria, je ich dosť. No. Tu je plod, riadne zaplodovanú. Aj na jednej strane, aj na druhej. Takisto. Hej. Matku nevidím. Ani tu nevidím matku. Toto je plod. Plod, matka na prvý pohľad. Nedohľadne nevidíme.
Plot. Fúha. To je nejaký pohyb, není toto materská? Tu je toho viac. Aj tu dole sú. Dobre. Verím, že tu nemá mesto na tejto onej, vieš? Aha. Lebo by bolo dobre trúdy, aby mohli vylietavať. Hej. Tak to materská mriežka ich nepustí, cestu neprejdu. To nie je problém. No iba hľadať. No. Ale bude to jednoduchšie, keď je to rozšírené o tou materskou mriežkou. Však do 5 dní maximálne bude treba prísť a spraviť kontrolu. Lebo tam to, čo už boli prázdne materské misky, oni chytro spravia, oni ich spravia za chvíľu, za pár minút. No. A ona môže zaklásť. Takže keď už je zakladenú, tak už je rojová nálada, keď už je tam larva. Pokiaľ tam larva nie je, tak je to ešte dobré. Tak ešte sa nechystajú však. Všetko, hej? Dúfam, že tu nebolo. Trúdom. Tam vajíčka nevidím, tam je sladina. Aj tu sa. Ale toto nie sa trúdie. Toto. Mhm. To sa larvy normálne. Takže aj včelky. Dúfam, že sme matku nedejbali. V rade. Tuto sa honie, vidíš týchto malých, to sa včelie. Včely a toto väčšie, čo sa tak sa trúdi. Toto by boli včely. Tuto. Čo je toto? No nič, to opatríme doma. Aha. Mašinista. Zaspal. Máš za chrbtom včelu, nehyb sa. Na tej šatke. Majú ma radi. Tam. Za uchom akorát. Hej. Majú ma radi. Budete včelár? Neviem.